Pozrite, prišla mi dneska nová hračka. To sú tie blackboardy, čo mi mali pri stíny. Je to, jak tie malé tabletiky, keď ste videli, čo máme, čo môžete popisovať. Je to tabuľa, ktorá nepotrebuje žiadny spotrebný materiál. Nepotrebuje ani elektriku, žiadne napájanie. Reaguje to na vlastne tlak. Dokáže to čiastočne mazať. Hej, môžem tu písať dokonca aj s nechtom alebo s palcom, podľa toho, jak zatlačím. A viem to všetko, keď chcem, jedným tlačítkom. Fuk, premazať. Je to, že topka, maximálna topka. Akurát na to riešim výhradný dovoz. Lebo je to jediný výrobca v Číne, ktorý má na to patent. Majú na to technológiu, oni jediní to môžu vyrábať týmto spôsobom. A oproti tej malej tabulke to má oveľa väčší jas. Hej, jak sme mali doteraz tie malé tabulky, bo to je tak len na prezentáciu na hrane. Ale toto je po dnešnom testovaní absolútna topka. Takže budú srandy. Môžeme promovať, robiť videjka na Instagrami.